Zdravím všetky fanúšiky a fanúšky. Dneska vás vítam u nového videa. Miško, pozdrav do videa. Čau. Čau. A dneska niekto neslíš Miško. Dneska budeme sledovať Miška 24 hodín. A môj nick je Matej2014, keď mi chcete do pet simulátoru 99 postovať môj nick Matej2014 králik. A mám ešte takého psíka, takže poďme sledovať Miška. Tak, kde? Vidím ho. Dám skate. Tak. No, potom sa zmenším. Takže Miško je niekde tu. Takže poďme. Môj bože, ja som sa... Ach jo. Prečo mi tu posielajú snapy furt? Nechápem. Či ma znajú, alebo čo? Ale bože, ja som ešte narazil. No kde? Jedeme. No. Počkaj, Miško nemá? Miško má pozdrav. Tak. Tu je Miško, tu je... Tuto. Ja ho vidím. No nie, ale viem, že je asi tu. Počkaj, ja sa pozriem na kameru. A to som ja, čau. Nevidím ho, no. Dobre, tak poďme do... Počkaj, ešte sa zmenším. Tak to... Tak. Dobre. Ok, som vstala, ale jedno. Tak, kde? Otvorené dvere. To nie, počkaj. Nieký nie? Není, počkaj, čo? Kde je? Kúpeľne není. Kde mi mohol byť? No, moc. Miško tu nabehol. Ešte Miško tu nabehol, takže... Bože, nek ma nevidí. To bolo tesné. Poď. Tak poďme, tak. Čo nie, ide naspäť. Čo tomu vlastne robím? To sa pozrieme. Zaparkoval. Som zgorela. Mám šťastie u neho kľúče. Som si zobral. Tak. On tam beží, ja ho vidím. No. Dúfam, že ma nevidím, ale... Ne, Miško ma objavil. Promiň, Miško. Tak koniec videa, páni. Kto mi tu poslal snad nejakú jachtu. Tak dnešné video končí zatím. Čau.